Máš zapnutý. Ja som zapnutý. Hej, dobre. Dobre. Pán primátor, teda vy klasicky ráno medzi prvými, ani dnes ste neurobili inak? O 8 chodíme zásadne len kvôli médiám, lebo viete, že náš čas bolo 7, ale keď sme to prvýkrát urobili, tak sme videli, že by sme si znepriatelili úplne všetkých, takže dodržiavame 8 hodinu, verím, že to nie je veľmi skoro. No, pán primátor, otázka, ktorú dávam všetkým dnes... Koho ste volili? Sa hovorí, že tie voľby do VUC nie sú ešte také dôležité, no vo vašom prípade asi teda je jasné, že ste prišli voliť, ale predsa len teda voľby do VUC alebo iné voľby, keď to porovnáte, rovnaká váha, rovnaká dôležitosť alebo ani nie? Myslím si, že dôležitosť z hľadiska Slovenska je rovnaká aj vo voľbách do VUC, aj vo voľbách do samospráv, aj do voľbách... Pardon, ešte raz. Myslím, že dôležitosť volieb do VUC je takisto dôležitá ako volieb do samosprávy, do miest a obcí. Problémom je, že ľudia nechápu, čo všetko vyššie územné celky robia, ale keď sa s nimi stretnete kdekoľvek v Košickom kraji, tak vám povedia, aké problémy majú a mnohokrát sú v kompetencii iba vyššieho územného celku. Napríklad cesty medzi obcami alebo dedinami, prímestská doprava. Ale aj v našom meste, v Košiciach, patrí pod vyšší územný celok stredné školstvo. Patrí pod neho Východoslovenské múzeum, Východoslovenská galéria. Najväčší poskytovatelia sociálnych služieb patria pod vyšší územný celok a turizmus je takisto oblasť, ktorá je na východnom Slovensku, má obrovskú perspektívu a takisto patrí pod vyšší územný celok. Takže je toho veľmi veľa, ale ľudia o tom nevedia. Aj preto som, okrem mnohých iných vecí, povedal, že sa chcem postarať aj o to, aby sme zviditeľnili vyšší územný celok a jeho kompetencie, aby ľudia chápali, že ísť voliť do VUC je takisto dôležité, ako keď si volia svojho starostu alebo primátora. Keďže toto pôjde až niekedy v noci po skončení... Spýtaj sa ma, kto vyhral. Tak, to zatiaľ asi nie, ale možno, že predsa len, či máte nejaké typy, že ako to celé dopadne, ale možno aj čo sa týka účasti, môžeme aspoň povedať, že ako to odhodujú. Bol by som v minulom... Pri minulých voľbách bola účasť v kraji v prvom kole okolo 17%. Bol by som rád, keby účasť bola sa blížila alebo bola aspoň nad 25%. Bol by to oproti tomu, čo bolo výrazný posun. Samozrejme, najreprezentatívnejšia účasť by bola nad 50%, ale myslím si, že máme čo robiť 5 rokov, aby v tých ďalších voľbách, keď budú spojené s voľbami do miest a obcí, bola nadpolovičná, aby to bolo čo najreprezentatívnejšie. No a urobil som všetko preto, nielen ja, ale aj celý tým, aby som vyhral a bol úspešný, tak verím, že sa to naplní a budem môcť 5 rokov robiť to, čo som si predsa vzal. Prosím, prieskum bol tá, že vy ste pán primátor mali 45, 27 mal pán Drnka. Myslíte si, že za tie 2 týždne sa to mohlo nejak zmeniť? Každý tým dúfa, že sa to zmení v jeho týme k lepšiemu, čiže samozrejme, tento výsledok by bol fajn, keby sa v prospech mňa zlepšil, bol by som ešte radšej, uvidíme. Tá magická hranica 50% je pre každého takou vízou a túžbou. A taká obyčajná otázka, ktorá ste odvolili, máš ďalší program? Určite pôjdeme do lesa, lebo bolo toho veľmi veľa a potrebujem aj ja trošku slovensky povedané zresetovať modernou slovenčinou. A potom pôjdeme sa naobedovať aj s rodičmi, aj s manželkými rodičmi, pretože prebehlo veľa sviatkov, ale kvôli tomu, že som všetky víkendy trávil v teréne, sme mnohé veci zanedbali. Po obede si určite pôjdem zacvičiť alebo zabehať a potom nás čaká dlhá volebná noc, kde sa určite všetci stretneme. Ďakujem.